Postupne prečítam ich mená a po poslednom venujeme našim zosnulým priateľom minútu ticha. Prosím, zapálte svoje sviečky, postavte sa do kruhu a po minúte ticha tieto sviečky zaborte do zeme, tak aby tiež zostali v kruhu. Milan Majlanko Kubiš, Ladislav Habiňák, Katka Soliarová, Anton Lukáč, Ivan Savčín, za Kolasovho tata, Robert Galka Easy, Aleš Kubec, Bára Kozáková, Martin Hoško. Zároveň prosím myslite na to, aký nebezpečný koniček máme. Je našou povinnosťou myslieť na svoju bezpečnosť, aby sme sa vždy v zdraví vrátili k svojim blízkym. Želám vám všetkým bezpečný návrat domov. Pomúšliš.